Čaute, my sme zase s hokejom v lese. Zatiaľ vyhrávame 1-0, začína druhá tretina a my sme už hladní, takže najvyšší čas, aby sme začali aj pripravovať jedlo. Však dám tam chlieb, dám tam na to aj brinzu a môžeme na to kvapkať. Aj cibulu vlastne. A cesnak. Práve sme dali gól na 2-0, takže paráda, ale najväčší gól bude aj tak toto, keď okvapkáme slaninou brinzovo-cibulový chliebík. Pozri, našiel som tácku. Z domu sme zabudli zobrať. Takúto tácku parádu budeme mať na chlebíky. Počkaj, takto. Jeden chlebík, druhý chlebík a tretí chlebík. Tu odpadli nejaké veci z toho. Dobre, tešíme sa veľmi, lebo tablet nám ukazuje, že tretí gól sme dali 3-0, takže paráda, nie? Čo lepšie môže byť ako ohník, špekačky, slanina a výhra 3-0. Takto si to pripravíme. A idem si tam vedľa teba sadnúť a nakvapkať tam trošku masti. Tuto keby sme dali. Ešte takú kôru, keby sme tu dali a toto je studené, o toto nie, ale tu si môžeme takto oprať. Zbehneš pe nejakú kôru, aby to nebolo v blate položené. Ja som to odrezal, tak narezal, vieš, aby lepšie kvapkalo. Jaj. Parádne nám dneska vyslal aj počasie. Svieti sluníčko. To už sme dávno nemali takéto slnko, že? Áno. Dobre sme to vychytali. Aj dobrý hokej, aj dobré jedlo, aj dobré počasie. No paráda, nie? Akurát sa mi to celé vysypalo na zem z toho chleba. No okrem toho. Všetko okrem toho je dobré, ale to nevadí. Čo sa s tým deje? No lebo kvapka tam olej, vieš, do toho, či tá masť. 3, 2, 1. Takže, parádny hokej. A oheň sme už uhasili, bežíme domov. Brúška naplnené ako nemecké bránky našimi pukmi. Takže parádny deň dneska, nie? Hej.